ste so svojou partnerkou alebo partnerom doma, každý cvičí samostatne, ale neviete, ako cvičiť spolu? Dám vám návod na to, ako cvičiť spolu doma a pritom sa aj zabaviť. Cvičenie vo dvojici je o mnoho zábavnejšie ako samostatne, preto sme sa s hercom Viktorom Horianom zhodli na tom, že pre vás pripravíme sériu cvikov vo dvojici, ktoré môžete vykonávať či už doma, na záhrade alebo kdekoľvek vonku, samozrejme v rámci bezpečia, tak, že vás tieto cviky budú o mnoho viacej motivovať, ako keď ich budete cvičiť samostatne. Ide o cviky naozaj veľmi jednoduché, kde základom bude to, že nepotrebujete žiadne náradie. To bolo vlastne naša prvotná požiadavka, že človek nemusí kupovať nič na to, aby si tieto cviky vedel zacvičiť. Samotný partner je pre vás vlastne takou pomôckou alebo takouto záťažou pri cvičení, ktoré môžete využívať, keď už chodíte do fitka, tak vlastne využívate tohto partnera ako takú záťaž na to, aby ste tento cvik vedeli vykonať. Cviky vykonávajte, pokiaľ je to možné, v predpísaných sériách, ktoré budú uvedené vo videu, ktoré nasleduje po tomto príspevku. Môžete si pridávať aj nejaké počty opakovaní, prípadne cviky robiť aj na čas. Ale pokiaľ splníte jednotlivé cvičenia v predpísanom poradí a v predpísaných sériách, samotné cvičenie bude trvať okolo tých 10-15 minút. 10-15 minút zábavy denne podľa mňa je docela fajn a urobíte niečo aj pre svoje telo. Okrem toho, že ukazujem aj praktické cvičenia, tak zodpovedám aj na vaše otázky. Jednou z otázok, ktorú som dostal cez Instagram, bolo, že či sa dá schudnúť z bokov. Je to taká istá otázka, ako keby že som sa pýtal, či sa dá schudnúť z brucha. Bohužiaľ, nedá sa to tak jednoducho a ani jednoducho zodpovedať. Človek proste musí byť v kalorickom deficite, to znamená, že musí menej energie prijať a viac musí energie zo seba vydať. To znamená, že musí viac cvičiť a menej jesť. Je to jednoduché, ale možno nie tak pre niekoho, keď si to tak predstaví, že musí obmedziť seba ešte v tomto karanténnom období ešte viacej, ako je normálne. To znamená, že musí sa obmedziť ešte viac, ako keby pracoval. Je to troška náročnejšie. Samozrejme, dá sa to, dá sa schudnúť z bokov, ale nie len z bokov. To znamená, že klasická dieta je moja odpoveď. Ak chcete byť medzi prvými, kto vidí moje nové videá, odoberajte môj YouTube kanál a taktiež ma môžete sledovať na Instagrame alebo na Facebooku. Ahojte!